myslíte, že my ľudia máme takú tendenciu naletieť takýmto finančným podvodom? Sú tzv. Dve choroby ľudskej mysle. Prvá je tá, že chcem niečo za nič. A druhá je, že hneď a zaraz. Emócie sú to, na čo podvodníci útočia. To je jednoznačné, pretože tie emócie nás ovládajú, či chceme alebo nechceme. Málo kto je taký odolný, že si povie, že OK, emócie idú bokom. Myslíte si, že tam dospejeme, že bude iba digitálna mena? Myslím si, že toto sa nestane. Smerujeme k tomu, áno, aj Európska únia postupne spracováva rôzne procesy legislatívne, aby tá digitálna mena prevažovala, ale nikdy sa nestane to, aby sme nemali fyzické peniaze. Ráno stanete do práce, odveziete deti do školy, riešite hypotéku, investície alebo plánujete dovolenku. Jednoducho žijete svoj bežný život. A potom vám zazvoní telefón, príde správa, e-mail alebo video. V tej chvíli sa môžete stať obeťou podvodu, ktorý vás pripraví o peniaze, na ktoré ste pracovali celé roky. Sledujete bezpečnosť technológie. Ja sa volám Adriana Poláková-Šinka. Dnes prijala pozvanie dáma, ktorá sa viac ako 15 rokov venuje financiám, investíciám, ochrane majetku a finančnej gramotnosti. Táto dáma vedie Karlovéske finančné centrum v Bratislave. Pomáha klientom budovať finančnú stabilitu a zároveň vzdeláva mladých ľudí. Mojím hosťom je Jana Počarovská. Dobrý deň, vítajte u nás. Sú dnes finančné podvody väčšou hrozbou ako pred 10 rokmi? Určite áno, pretože pred 10 rokmi technológie a ich stav ani zďaleka nebol taký, ako je dnes. Sami to vidíme v bežnom živote, že ten technologický posun ide raketovým tempom a samozrejme tomu sa prispôsobujú aj podvodníci, ktorí tieto technológie využívajú. Vy radíte ľuďom v oblasti práve financií, s akými podvodmi vy ste sa konkrétne stretli? Myslím si, že každý z nás sa už stretol s tým, že na WhatsApp napríklad alebo na inú sociálnu sieť mu napíše niekto, alebo aj možno niekto zdanlivo blízky, napríklad, že stratil mobil. Toto presne sa stalo aj u nás, mojej mame. Dostala informáciu odo mňa, že stratila som mobil a aby mi urýchlene poslala peniaze. Toto je klasický príklad toho, ako vlastne títo podvodníci zneužívajú, pretože vytvoria tlak od zdanlivo blízkej osoby a ten dotyčný samozrejme koná čím rýchlejšie. Ako ste to vyriešili? Priznám sa, že troška naletela, ale potom veľmi rýchlo zistila, že to bol omyl a teda, že to bolo celé iba podvod. Okrem toho, aké iné ešte finančné podvody môžu byť? Teraz v tomto letnom období napríklad sú to veľmi lukratívne a zaujímavé možnosti brigády pre mladých ľudí. Napríklad je to príležitosť, kedy vlastne iba klikaním si viete zarobiť peniaze. Ono to naprvu môže vyzerať veľmi zaujímavo a tak bezproblémovo a v prvom slede vám aj títo podvodníci môžu poslať nejaké drobné peniaze. Potom si máte založiť peňaženku, ktorá je samozrejme virtuálna a vlastne budete pracovať ďalej, budete klikať a tam v tej virtuálnej peňaženke sa vám akoby budú zhromažďovať a doplňať ďalšie peniaze. Ale ten akoby figel v úvodzovkách je v tom, že potom dostanete informáciu, že pokiaľ tie peniaze z tej peňaženky chcete využiť, musíte zaplatiť nejaký poplatok. A takto to potom ide ďalej a vo výsledku sa k svojim peniazom nikdy nedostanete, pretože tie poplatky potom stúpajú. Takže je to veľmi nepríjemné, že niekde dáte svoju energiu, čas, možno v dobrej viere, že robíte prácu, ktorá vám cez leto nejaké peniaze prinesie, ale opak je pravdou. Vy ste zakladateľkou Karlovéského finančného centra, pomáhate ľuďom. Prečo si myslíte, že my ľudia máme takú tendenciu naletieť takýmto finančným podvodom? Sú tzv. Dve choroby ľudskej mysle. Prvá je tá, že chcem niečo za nič. A druhá je, že hneď a zaraz. A toto je presne tá psychológia, ktorú podvodníci využívajú. Pretože vám ponúknú napríklad zárobok, ponúknú vám, že investujte 50 €, napríklad 2-3 mesiace, ale za rok vám to zarobí 30%. A toto je to, na čo každý človek alebo väčšina ľudí počúva. Pretože chcú získať zárobok. Tá vidina
peňazí je pre nich tak lákavá, že úplne poprú taký ten zdravý sedliacky rozum, ktorý im povie, že to nie je možné. A história nám to už niekoľkokrát ukázala, že vlastne tieto tzv. Ponciho schémy už tu na Slovensku sme mali. Ale napriek tomu ľudia sú nepoučiteľní. Je to možno aj vo vzdelávaní, že akým spôsobom ľudia výjdu zo školy, aké majú poznatky, finančnú gramotnosť, akým spôsobom potom ďalej vo svojom živote sa vzdelávajú týmto smerom. Je možno aj toto dôsledok, prečo je tomu tak? Zrejme áno, pretože dnes, aj keď rôzne školy napríklad vyučujú finančnú matematiku, tak videla som rôzne knihy a skriptá, ktoré sú s tým spojené. A bohužiaľ väčšina týchto materiálov je o tom, že keď máš paušál za, 5 eur mesačne alebo za 9 eur mesačne a k tomu máš také SMS-ky, taký internet a rôznu ešte nejaké doplnenia, ktorý z nich si vyberieš. Toto nie je finančná gramotnosť. Toto je niečo, čo síce v živote ich stretne, ale to ich až tak veľmi neovplyvní. Ale keď pôjdu do reálneho života a napríklad po skončení vysokej školy sa budú zaujímať o to, že či si vedia nejakým spôsobom zobrať hypotéku, alebo že či vedia pracovať s tými peniazmi, ktoré zarobia, tak toto je ten moment, kedy vlastne ten život častokrát im dá aj facku a oni zistia, že keby ich v škole niekto učil niečo iné, ako ktorý paušál si mám vybrať, tak by sa možno vyvarovali obrovským chybám. Čo by ste teda odporúčili napríklad študentom alebo starším ľuďom? Čo by mohli urobiť preto, aby sa zlepšila ich finančná gramotnosť? Možno keby len tí starší ľudia sa troška viacej rozprávali a počúvali tých mladších, to by bolo úplne skvelé. Sama to nerobím inak, pretože mám 19-ročného syna, ktorý je oveľa šikovnejší ako ja v rámci sociálnych sietí a takisto sa sama s ním radím, keď je pre mňa nejaká ponuka, ktorá mi vybehne na sociálnej sieti alebo kdekoľvek. Na Slovensku boli aj podvody, keď sa niekto vydával za podvodníka banky. Ako postupovať v takomto prípade? Tak toto sa stalo aj mne. Že telefonoval mi nejaký akoby pracovník banky, ktorý mi povedal, že práve na môj účet alebo z môjho účtu si niekto rieši nejaký úver. A že niekto si na moje meno teda berie úver, ale bol tak nepresvedčivý, že pokiaľ človek má len priemernú znalosť o tom, ako funguje tento systém bankový, tak ho vie odhaliť. Na čo si človek by mal dať pozor? Skúsme si to dať do nejakých bodov. V prvom rade ten bankový pracovník, keď vám zavolá, tak sa nikdy nepýta na číslo vášho účtu, pretože to má pred sebou. Nebude sa pýtať na žiadne vaše citlivé údaje, pretože ich opäť má pred sebou a nebude sa snažiť zistiť veci, ktoré by ho mohli dostať k vašim peniazom. Napríklad, aký máte, keď máte kreditnú alebo debetnú kartu, z druhej strany máte ten CVV kód. Áno. Čiže nikdy sa vás nepýta na tieto veci. Odporúčate aj nahlásiť takýchto ľudí? Ja sama to takisto robím, že nahlasujem týchto ľudí, avšak oni sú tak šikovní, že napríklad aj v telefonátoch majú niekoľko čísiel a len čo im zložíte, tak už vám onedlho volajú z ďalšieho čísla. To, čo vy hovoríte, vlastne tieto WhatsAppové podvody, tak častokrát je to veľmi ťažko odhaliť, pretože vám píšu vlastne z toho profilu alebo z čísla niekoho, koho vy poznáte. Takto presne naletela aj tá moja mama. Že oni jej písali z môjho čísla. Čiže mne hackli číslo na WhatsAppe a odtiaľ sa jej ozývali. Takže je to veľmi náročné. Napríklad to, čo nie je až taký problém odhaliť, je, keď dostala som takisto od mojej kamarátky a kolegyne WhatsAppovo prosbu, aby som jej poslala 600 eur na kartu, že ona mi ich na ďalší deň vráti. Lenže ja viem, že ona by si v živote takto peniaze odo mňa nepýtala, tým pádom som na to nereagovala. Čiže ak je to niečo neobvyklé, niečo, čo cítite alebo vnímate, že asi nie je zrovna komunikácia alebo reč toho človeka, z ktorého čísla vám to príde, tak treba byť opatrný. A možno radšej zavolať tomu človeku. Ahoj, ja neviem, Zuzka, napísala si mi, že potrebuješ 600 eur. Je to naozaj pravda? Je možné, že napríklad si zisťujú informáciu cez banku, že vedia sa napríklad hacknúť do banky? Toto si nemyslím, pretože banka má všetky svoje informácie veľmi dobre chránené niekoľkými stupňami ochrany. Čiže týmto smerom by som to asi nehľadala. Skôr je to opäť v nás, pretože na sociálnej siete dávame veľký obsah
toho, čo robíme, kde sa nachádzame, rôzne fotky a jednoducho tie skupiny týchto podvodníkov sú už tak šikovní, že vedia si to pospájať. Spoja si vaše číslo s vašim profilom z Facebooku alebo z Instagramu alebo kdekoľvek. Tým pádom vedia o vás oveľa viacej, ako by ste si mohli myslieť. Taká tá najjednoduchšia ochrana z môjho pohľadu by bola v striedmosti uverejňovania informácií na sociálnych sieťach. Ako si myslíte, že by nám mohla pomôcť umelá inteligencia pri odhaľovaní podvodov, alebo ako pomáha? Tu skôr mám ten pocit, že tá umelá inteligencia je viacej zneužívaná na to, aby títo podvodníci sa jednoduchšie dostali k nám. Takže neviem vám povedať, ako by nám mohla pomôcť, ale vo výsledku určite sú ľudia, ktorí sú ďaleko zručnejší a šikovnejší v tejto oblasti, ktorí už pracujú na tom, aby nás vedeli do budúcna ochrániť. Čiže možno je to o tej legislatíve, aby dali pravidla firmám, ktoré riadia umelú inteligenciu, aby tam boli určité obmedzenia. Voči takýmto podvodom. Čo vy myslíte? Neviem, či zrovna takéto obmedzenia fungujú. To máte presne, ako sa pripravuje legislatíva na to, že deti nebudú mať prístup k sociálnym sieťam iba od určitého veku. A všetci vieme, že dá sa tam pri prihlásení naklikať, že áno, mám 16 rokov, alebo 18, alebo koľkokoľvek a ten profil si vytvoríte. Takže nemyslím si, že toto je úplne tá cesta a všetci vidíme, že tá naša legislatíva sa tak či tak uberá iným smerom, nie k ochrane obyvateľov. Povedzme si, čo je to deepfake? Deepfake je syntetické médium. Je to vlastne médium, ktoré dokáže napodobniť to, ako váš priateľ, známy, rodina vyzerá. Čiže tvár, vie napodobniť hlas, presne ako ste hovorili v úvode. Toto je médium, ktoré už nemôžete vlastne podľa toho veriť ani vlastným očiam, ani vlastným ušiam. Za mňa je to veľmi nebezpečné, ale ten vývoj ide tak dopredu, že musíme sa naučiť s týmto žiť, musíme sa naučiť odhaľovať tieto podvody a tieto deepfakey, aby nás v budúcnosti nepoškodili, aby sme s tým vedeli nejako fungovať, pretože ten vývoj ide dopredu a nevyhneme sa tomu. Ako postupovať? Lebo je to o emóciách. Emócie sú to, na čo podvodníci útočia. To je jednoznačné, pretože tie emócie nás ovládajú, či chceme alebo nechceme. Málo kto je taký odolný, že si povie, že OK, emócie idú bokom. Zvlášť, keď sa to týka ľudí, na ktorých vám záleží, ktorí sú, dajme tomu, vaša rodina. Prvé, čo by som povedala, je nenechať sa potlačiť alebo nenechať sa dostať do takého veľkého tlaku, aby som riešila veci okamžite. Dať si troška taký odstup od toho. Vždy tieto podvody na 99% útočia tak, že vás dostanú pod tlak, aby ste urobili niečo, aby ste urobili tú aktivitu rýchlo, aby ste sa nemohli s niekým poradiť, aby ste nepremýšľali o tom, ale jednoducho, aby ste rýchlo konali. Čiže toto je také to prvé, čo by som urobila, že pokúsiť sa nádych, výdych a dať si od toho odstup. Druhé je, určite by som si overovala zdroj. To pri týchto telefonátoch je, by som povedala, také náročnejšie, ale zavolala by som tomu človeku. Naozaj si mi teraz telefonoval, naozaj tá situácia nastala, čiže overím si ten zdroj. A opäť ten zdravý rozum sedliacky nás väčšinou drží troška tak pri zemi. Na internete je veľa rôznych videí, kde zneužili známe osobnosti, moderátorov, hercov, lekárov a ich prostredníctvom akoby ich úst predávajú alebo sa snažia vylákať peniaze, alebo predávajú nejaké lieky, alebo čokoľvek, alebo hovoria, že tieto známe osobnosti zarobili, keď investovali pomocou nejakej platformy a zarobili úžasné peniaze. Čiže dnes tá technológia je naozaj veľmi, veľmi vyspelá. Takže opäť len zavolať tomu človeku, ak je to teda v prípade tej rodiny a takto nejako sa snažiť eliminovať straty. Sú tu pomerne nové podvody vo spoločnosti. Nemala by každá vláda alebo to vzdelávanie viac dbať na to, aby učilo ľudí? Určite by to bolo dobré, len v praxi asi dosť ťažko zvládnutelné, pretože keď si pozrieme, ako sa upravuje napríklad legislatíva ohľadom školstva, ako to je veľmi pomalé, aké sú tie schémy rigidné a ako to ide pomaly, tak ten vývoj technológií ide raketovou rýchlosťou. Tým pádom sme vo veľkej nevýhode. Na druhú stranu, to, čo si ja viem predstaviť, napríklad v školách, vždy bývali alebo chodievali významní ľudia, ktorí tým deťom dávali informácie.
Pokojne by to mohlo byť aj teraz tak, že školy v rámci nejakého vyučovania by zavolali takýchto ľudí, ktorí napríklad sa zaoberajú digitálnou ochranou a títo ľudia by tým deťom vysvetlili, teda ako sa majú správať. Ale opäť je to akoby iba 1 na 1, že je to pre jednu triedu, možno pre jednu školu. Ale na Slovensku týchto škôl máme X, takže je to veľmi náročná úloha. Okrem toho, že ste finančná poradkyňa, tak viem, že učíte na škole aj na súkromnom gymnáziu Felix. Čo konkrétne učíte z hľadiska podvodov, alebo poukazujete na takéto podvody v rámci vášho vyučovania? Áno, samozrejme. Býva to aj témou našich rozhovorov alebo mojich rozhovorov so žiakmi, ale ja sa na to dívam troška z tej opačnej strany. A ten môj postoj alebo prístup k žiakom je ten, že ukazujem im, ako by sa mali správať a čo by mali robiť, alebo čo by nemali robiť aj v niektorých situáciách. Čiže ja ich učím to, aby rozumeli veciam, aby nenaleteli na prvú lákavú ponuku rýchleho zárobku. Takže napríklad, keď máme hodinu, že riešime investície, tak im presne rozdeľujem a ukazujem im, že aké sú nástroje, koľko zhruba môže byť nejaký výnos v rámci tej investície, aby oni boli v tomto ukotvení a aby rozumeli tomu, že 30% ročne je nezmysel. Keď teraz by ste porovnali žiakov, študentov, s ktorými ste a pred 5-10 rokmi, je tam rozdiel? Sú viac finančne zdatnejší, pripravenejší študenti? Ja učím 2 roky, takže na túto otázku vám celkom neviem zodpovedať. Ale to, čo si myslím, je, že častokrát nie len škola, ale aj to rodinné prostredie by tým deťom mohlo ukazovať, ako sa k peniazom majú postaviť. Opäť to vidím u nás, ako my vlastne s tým našim synom riešime situácie a nevyčleňujem ho z toho, že choď sa hrať, lebo teraz sa dospelí potrebujú rozprávať. Naopak, je súčasťou absolútnou tej našej komunity rodinnej, tým pádom vidí, ako my s manželom riešime finančné otázky a učí sa to. Takže nie je to iba škola, aby som to tak nepovedala, že iba v škole sa tie deti majú učiť. Tá rodina je za mňa častokrát aj oveľa lepší a efektívnejší prostriedok, ako ich naučiť. Ideme do éry, kde sa veľmi hovorí o digitálnej mene. Myslíte si, že tam dospejeme, že bude iba digitálna mena a nebudeme mať žiadne fyzické peniaze? Myslím si, že toto sa nestane. Smerujeme k tomu, áno, aj Európska únia postupne spracováva rôzne procesy legislatívne, aby tá digitálna mena prevažovala, ale nikdy sa nestane to, aby sme nemali fyzické peniaze, pretože jednoducho je na to aj legislatíva. Zo zákona máme právo na to, aby sme mali hotovosť. Máme k ním určitú takú väzbu k tým peniazom. Častokrát si na to spomínam, keď ešte kedysi, keď som pracovala a nebolo toľko bank a nemali sme takéto možnosti poslať peniaze na účet. Aký to bol pocit, keď som si v ten výplatný deň prišla k personálnej a dala mi peniaze do rúk. Bolo to fajn, lebo som ich takto videla, dala som si ich do peňaženky, vedela som si ich nejako rozdeliť. Čiže máme s tým spojené aj emócie. Ďalšia vec je, že veľa ľudí, ktorí sú už v staršej generácii, by toto asi celkom nezvládali, pretože ten cash k ich životu patrí. Takže odpoveď na vašu otázku je, že áno, tento proces určite bude pokračovať ďalej, ale budeme mať taký ten hybridný spôsob, že cash určite zostane v nejakej miere, ale už v tej väčšej budú digitálne peniaze. Lebo práve s tým sa spájajú aj podvody. Jednak by som rozdelila podvody smerom k tým fyzickým peniazom, keby sme si to porovnali, a podvody smerom k tým digitálnym. Áno, k tým digitálnym peniazom zdá sa, že sa tí podvodníci vedia dostať jednoduchšie, ale opäť, tak ako som hovorila, nie je to kvôli tomu, že banky by mali nedostatočné zabezpečenie, skôr je to o tej našej naivite. Na druhú stranu, stále počúvame v správach informácie o tom, že niektorí starší ľudia sa práve nechajú dostať pod takýto tlak. Zavolá im niekto, že ja neviem, váš syn mal haváriu a potrebujeme rýchlo nejaké peniaze na to, aby sme ho previezli do nemocnice alebo čokoľvek. A tí ľudia práve tomuto neodolajú a aj tie fyzické peniaze nosia v igelitkách alebo vyhadzujú z okna. Akým spôsobom možno komunikovať so svojimi rodičmi smerom k financiám, lebo je to samozrejme citlivá otázka. Hlavne komunikovať, hlavne.
rozprávať sa s nimi, ukazovať im, že ten svet nie je iba ružový, ale že sú tam aj takéto rôzne nástrahy a pravidelne ich mať v kontakte alebo dohodnúť sa s nimi, že čokoľvek takéto niečo by sa dialo, zavolaj mi a porozprávame sa. Alebo taký dobrý trik, že keď máte napríklad rodinu, tak sa dohodnete na jednom tajnom slove. Ja neviem, meno vášho prvého psa alebo čokoľvek. A pokiaľ takýto telefonát by ste dostali a niekto by vám povedal, že áno, váš syn je po ťažkej autohavárii alebo čokoľvek potrebujeme peniaze, tak by ste sa ho spýtali, že a aké je to tajné slovo? A on tým pádom nebude vedieť a máte jednoduchú ochranu. Máte svojich klientov vo svojom karloveskom finančnom centre. Aj oni prišli za vami s tým, že sa stali obeťami nejakých podvodov takýchto? Nemala som zatiaľ takýto prípad. Skôr som mala prípad klientov, ktorí sa stali obeťou svojho vlastného konania. Ale To znamená? To znamená, mala som jedno stretnutie s manželským párom, ktorí prišli klasicky ku mne, potrebovali riešiť nejaké finančné veci, tak sme si sadli a vždy, keď mám takýchto nových ľudí, nových klientov v rámci teda tej mojej práce, vždy s nimi urobím analýzu, zistujem, aké majú finančné produkty, aké majú cash flow, záväzky, všetko. A tu sme sa dostali na otázku práve v rámci cash flow, kedy som sa pýtala, že či majú nejaké úvery. No a už som videla, že niečo nie je v poriadku, pretože ten pán sa začal tak zvláštne dívať. Tak priznal, že áno, zobral si spotrebný úver. Takže napísala som si výšku, všetko, aby som mala do cash flow. A hovorím, a ďalej? No a takto to išlo, neuveríte, tých úverov bolo 12. 12 spotrebných úverov, kedy oni sa dostali do tej špirály úverovej a jeden spotrebný úver vyplácal iným spotrebným úverom. Čiže bola to náročná situácia, o to ťažšia, že tá manželka o ničom nevedela. Takže viete si predstaviť, Takže aká hustá bola atmosféra. Áno. Opäť, je to tá komunikácia, ktorá tam zjavne zlyhala a ten muž to jednoducho takto riešil. Ako je to možné, že v manželstve je dovolené jednému z tých manželov brať toľko veľa úverov bez toho, že ten druhý o tom nevie? To neboli také vysoké úvery, ako napríklad hypotéka, pretože tam samozrejme sú obaja tí partneri, dlžníci, aj keď to je na meno jedného. Vo výsledku tu by to bolo tak isto, pretože sú manželia. Ale ten malý úver si ten jeden z partnerov môže zobrať aj bez vedomia toho druhého. Čo by ste odporúčili napríklad páru, ktorý spolu začne bývať a myslí to vážnejšie, alebo manželom, mali by napríklad si urobiť predmanželskú zmluvu? Predmanželská zmluva je zrejme viacej tak z filmov. Hej, že to nevidela som ešte, že by niekto mal u nás predmanželskú zmluvu. To sa týka ochrany ľudí, ktorí majú extrémne veľa peňazí alebo sú bohatí. Ale skôr takéto sadnúci, tak ako mali moji rodičia. Ja to, prepáčte, ale musím sa k tomu vrátiť, pretože to za mňa bolo to, čo mne ukazovalo, ako mám hospodáriť s peniazmi. Keď prišiel čas výplaty, doniesla výplatu mama, doniesol otec, potom to spoločne rozdelili do obálok a tým pádom a zvyšné nechali. A tým pádom ja som videla, že ako to oni robia. A toto bolo to prvé, čo mňa ako dieťa vtedy ešte formovalo a takýmto istým spôsobom postupujeme už nie s obálkami, ale takto isto postupujem aj ja. Technológie nám prinášajú obrovské možnosti, ale prinášajú aj nové riziká. Treba byť preto obozretný a vzdelávať sa, rozprávať sa s rodinou, nastaviť si vlastné pravidlá. Ak vás dnešná téma zaujala, určite si pozrite aj ďalšiu časť. Budeme hovoriť o tom, ako ochrániť svoje peniaze, investície, majetok. Dajte odber, zapnite si upozornenia. Aj vďaka tomu môžeme pripravovať ďalšie dôležité témy. Som Adriana Poláková-Šinka, sledujete Bezpečnosť technológie. Teším sa na vás na budúce.